Takže, hola, vítam vás u ďalšieho videa, u ďalšej série. Dnes to je Sonic Adventure DX, čo je dosť super hra a môžeme ísť na to. A prvýkrát nás vidíte normálne, že s copom. A keďže vyzerám s copom špatne, aj keď som tak chodila asi do 5. triedy stále non-stop s copom, tak som si dala na hlavu čiapku, lebo vyzerám zle proste s copom. No, dáme si nový file, nové uloženie a môžeme ísť hneď na to. Sonic Adventure DX, alebo tá celková Sonic Adventure, je dosť super Sonic hra. A ako som vravala minule v Raymanovi, ak som zahrala na miesto Raymana, proste ako to je to ďalšia séria. A potom niekedy, možno v polovici hry, alebo uvidím ako bude čas, ako to celé bude, tak by som chcela ešte začať aj sériu z Ratchet & Clank na PlayStation 4 bez cutscenok kvôli copyrightu. Čiže mám tu Station Square. Môžete toto mesto poznať aj zo Sonic X, lebo druhá séria Sonic X bola robená podľa hier Sonic Adventure 1 a 2. Takže jo, ste to možno už mohli vidieť. A práve teraz sa v Sonic Adventure dohráva príbeh taký, či teda aj Sonic X v druhej sérii. Čiže tam je teda taký týpeček vodnatý, ktorý sa volá Chaos. A teraz sa s ním prosím pekne stretneme. Možno by som mohla aj teda tu popri cutscenkách, ale tak... To už je jedno. Čiže toto je Chaos. A je to teda náš uhlavný nepriateľ v tejto hre. Ako sme mohli vidieť aj v úvodnej cutscenke. Také to veľké monštrum, čo tam zničilo polku mesta vodou. Dobre. Dúfam, že nebudem môcť počuť klávesnice, ako tady budem klikať potom. Takže máme tu, prosím pekne, policajtov. Policajtov uvidíme aj v nadchádzajúcom Sonic filme, ktorý vyjde o rok. Určite sa ešte tešíme na to. Napíšte mi keď tak do komentára, že čo si myslíte o tejto hre, ak ste ju hrali, alebo akú poznáte vôbec. Či to je vaša obľúbená Sonic hra, alebo čo si skrátka o nej myslíte, to mi napíšte do komentára, jo, prosím, chápeme sa. Mačka chce ísť von, si zbyt, no má to blbé, lebo mala ísť ven, keď sa začala točiť proste. Smola. Čiže toto je náš boss prvý, táto hra začína bossom, boss fightom krásnym a už som to hneď pokazala, lebo som si kúpila tlačítka, ale hneď som to aj opravila, takže tento boss má 3 životy, je velice jednoduchý. Dá sa to nahrať vôbec bossom, ale ja si myslím, že áno, keďže tam je hore HPčka. Takto jednoducho do ňu trikrát dvuchneme do jeho hlavy, no teraz utiekol, to bola súčasť plánu. Teraz seba vymysujeme jeho ranám a potom dáme ešte jednu ranu do hlavy a je proste po ňom. Áno, to je všetko. A tak. Táto hra je dosť dlhá, takže táto séria bude možno dlhšia a ja sa preto pokúsim vydávať tie diely čo najčastejšie, aby ste nemali túto sériu 3 mesiace, ak nie pol roka, lebo čo ma sledujú, tak vedia, že ja točím série dlho. Iba Sonic Mania, ktorá mala myslím, že 7 sérií, teda 7 epizód som točila 2 mesiace. Čiže momentálne tento Chaos utiekol, lebo sme ho porazili, ale sme ho krásne poprdeli, takže sa zlákol a utiekol preč. Ale on sa ešte vráti, bacha na to, plot twist. Sonic má v tejto hre dosť super dizajn a nemá ani hubu. Škoda, no chudák, má to ťažké, ťažký život. A hneď teda v tejto prvej onej prohnili veľa kacenok. Teraz sa nám tu ukázal prosím pekne Robotnik, alebo nazývaný Eggman. Vlastne doteraz to bol Robotnik, vždycky to bol Doktor Robotnik a od tejto hry sa nazýva Doktor Eggman, lebo ho tak Sonic pomenoval, lebo vyzerá ako také vajco. Tak, teraz si chillujeme, zachránili sme svet pred nejakým chaosom, pred nejakou vodnatou gučou. Chillujeme si, zrazu vidíme letadlo, jak robí otočky. Zistíme, že to je Tails. Má! Tomu určite pomôže, keď mu zakričíš. Má! No a ideme hneď do prvého stageu tejto krásnej hry, ktorý sa volá Emerald Coast. Yes. Ja sa pokúsim využiť nejaké shortcuty, ak sa mi podarí, ak nie, tak bohužiaľ budem zomierať, čo sa dá robiť. Tu je hneď prvý shortcut, úplne som teda nejaký profesionál sa tým, aký som bola teraz na nejakém e-sporte Games Done Fast, čo sa konalo pred mesiacom, kde proste ľudia speedrunovali rôzne hry
potli ten týždeň a bol tam aj Sonic Adventure DX, úplne viete, o čom kecam. Proste som to teraz momentálne live hackla ako Vado a zítim sa, že úplne viem hrať túto hru. Ešte to dostaneme do časti, tu budem failiť, ak... Hovado, jo. Taká zaujímavá vec je, že Sonika často niečo naháňa v hrách, či už to je kamión, alebo to je tento... Delfín to není, je to veľryba. Chcel som povedať, že tento delfín. No a... Yes, proste tak. Teraz ideme sem dozadu, lebo tu sa nachádzajú takéto bonusy krásne, čo sa nám hodí, aby sme mali život. A za každých 100 ringov máme level up, alebo teda život naviac. Čiže yes, hneď teraz dostanem život naviac, mám život. Nice. Tu sa nachádza hneď ďalší život. A môžeme ísť hneď preč. Čiže máme už hneď 2 životy naviac, to sa nám hodí, lebo potom ich budem míňať jedna radosť. Takže ako... tak skrátka. No a samozrejme, že ak sa vám bude páčiť táto séria, alebo konkrétne tento prvý diel, tak podporte ho lajkom. A skúsme dať útok do prvého dielu, prosím ťa, dobehni tam, Johnny, to si mohol spraviť toto. Podporte tento prvý diel, čo ja viem, koľkými lajkami. Neviem, že koľko ste schopní dať, tak podporte tento prvý diel 80 lajkami. A ak tu bude 80 lajkov, tak ďalší diel bude hneď zajtra. Hypnime to, no. Ďalší život, easy. Ach, aj táto hra je tak ľahká, takto na začiatku. Tu bol tiež shortcut, ale pre mňa bolo výhodnejšie ísť rovno, lebo by som tam zabil viacej času ako normálne. A tak, dobre. Už sa pomaličky blížime ku koncu tohto stageu, ale ešte by tu mal byť niekde nejaký shortcut, ale nepamätám si presne kde. Či to bolo v ďalšom stage, to už máš v ďalšom stage. Takže, a tu mám takéto platformy a môžeme ísť ďalej. Je tu veľa tých shortcutov v každej misii, teda v každom stage. Lenže ak veľmi nepoznám a akých aj poznám, tak je lepšie pre mňa ísť normálne klasickým spôsobom, inak by som zbytočne zomierala, alebo by som proste zabíjala čas zbytočne, jo? Takže sa mi lepšie opletí ísť normálne, ako keby som sa mala tady nejako machrovať, že hej, poznám shortcuty, ale nejdu mi vôbec spraviť. Koľko, ak získam skore, ukáž, je to Ačko? Sko, Cčko, čo najlepšie? Level C komp... Aha, to mi asi neukazuje tak, ako to bolo kedysi v budúcich Sonic hrách. Anyway... Long time no see, ha? Presne, to čo si stalo, Tails? Spomeň sa, čo si stalo. Dúfam, že nepočujete nejaké zvuky pohľadí, lebo sa mi tu mačka hrá s nejakou blbosťou v dverách. Koky! Emerald chaosu! Wow! I just happened to find one of the Southern Emeralds during one of my test flights. This thing's got unlimited power, you know. You know. Why not use it to power my plane? Supercharged! Supercharged! You gotta come over to my workshop, Sonic. I've got something I've gotta show you. Ty beťar, čo nám chceš ukázať? The fastest way is by train. Let's go! Takže momentálne máme ísť za Tailsom do jeho workshopu, do Mystic Ruins a najrychlejšia cesta, ako sa dostaneme, je pomocou vlaku, čo je divné, keď je Sonic najrychlejší ješko na svete a celkovo proste the fastest thing alive a najrychlejšia možnosť tam je vlakom proste. Nie pešo, keď sme najrychlejší človek a všetko možné na zemi, ale vlakom to je najrychlejšie, proste vlak, použij vlak. Takže ideme momentálne vlakom do Mystic Ruins, kde sa bude odohrávať väčšina príbehu, väčšina story, väčšina levelov. Úplne to hypujem, tento diel prvý, úplne tu kecám, ako všetko dôležité, ja momentálne poviem toto diel a potom ďalšie diely budem, že no tak teraz skočíme sem, teraz pôjdeme tam a budem komentovať to, čo budem robiť. Takže tu máme ďalšie pokračovanie nášho levelu, hry. If it isn't Sonic! Presne, ja som Eggman, ja som Dr. Robotnik. Preto ma sledujúcich 15 rokov budeš volať Eggman. 18. 19. You're always up to no good. Now what do you want? I want all of the chaos emeralds. Better not interfere. Or else. Or else what, you big loser?
pearls, I'll take them from you by force! The hard way! Ja nechápem, či už to je vo Finiasovi Ferbovi, alebo v Sonicovi, alebo v nejakých hociakých iných hrách, že ten nepriateľ, ten protivník náš, úhlavný nepriateľ nám proste povie story, že čo chce urobiť, na čo to chce robiť a povie nám pri tom aj o slabiny. To je také úplne, že what? Čiže tu máme momentálne ďalšieho bossa, Egg Hornet. A je to teda opäť dosť jednoduchý boss, myslím, že celkovo bossovia v tejto hre sú jednoduchí, myslím, že najväčší problém bude mať iba s úplne finálnym bossom a potom s finálnym bossom v Sonic Story. Možno sa tam, nájde sem tam ešte nejaký boss, ktorý bude robiť problém, ale dúfam, že nie. A dúfam, že to potom nejako pôjde, ale väčšina tých bossov je dosť jednoduchých, takže stačí len vedieť, že máte robiť a proste to pôjde ako po másle. Momentálne sa iba vyhneme jeho raketám, potom takto sa trikrát zabudne do zeme a takto krásne buchnem. On mi utiekol, svinia, ja som mohla buchnúť a mi proste... Tak, počkaj, toto sme si nedohodli, bro. To čo bolo toto? Si ma osral. Úplne som mala už namierené, že teraz ťa buchnem a zrazu, že nope. Dobre. Teraz ťa buchnem. Tu máš. Akože to čo bolo predtým? No a ešte jedna rana je po ňom. Takže, ako hovorím, jednoduchý boss celkom. A neviem inak ani, koľko točím, ale tieto levely budú... Čo to kecám za sračky. Tieto diely budú pravdepodobne dlhšie, lebo táto hra je dosť dlhá a nechcem mu točiť zasa 3 roky. Takže okolo tých 20 minút, možno 25, až ma to nebude nejako vadiť, ak to keď tak budem nejako striať, skracovať hoci čo všetko možné. A uvidíme skrátka. Porazili sme ďalšieho bossa, Egg Hornet. Je to za nami? Zatom trase, aký vyžené vinc robí. What? Čo? Aha! Je tu opäť tá škvrna vody, ktorú sme predtým porazili a utiekla. Tak teraz sa vrátil naspäť. A tentokrát mu dá aj Emerald, čo mu dá takú špeciálnu power. Špeciálnu silu. Krása. Krása, proste nádherné to je. Bojujeme proti vode v tejto hre, proste. Uhaj, nepratil v tejto hre je voda. Jo, čiže jeho sila sa zväčší vždy, keď mu dá Emerald chaosu. A v každej Sonic hre je 7 Emeraldov chaosu, teda v niektorých hrách Emeraldy chaosu ani nie sú, ale proste chápete, čo chcem povedať. A ak získa všetkých 7, tak bude proste totálne OP. A preto potrebujeme zabrániť tomu, aby všetkých 7 Emeraldov chaosu získal. Inak proste... Game over? Zmizol, ako David Copperfield. No way, Tails! Jo, takže našim úkolom je proste získať Emeraldy skôr, ako ich získa Eggman. A tu by sme ukončili toto prvý diel, pretože sme zabili dvoch bossov teoreticky a zdali prvý level. Takže takýto úvod to celkom začí, lebo cutscenky zabrali veľa času, veľa minút, takže tento diel môže byť ešte tak okolo z tých minút, neviem koľko točím. Hovorím ako nejaký Sonic. Takže v každom prípade uvidíme sa vám nejaké ďalšie videá. Za 80 lajkov bude ďalší diel hneď zajtra, čiže dajte tam ten like. Komentujte, napíšte ako si, čo si myslíte o tejto sérii, o tejto hre presnejšie. A uvidíme sa vám nejaké ďalšie videá, čau, adios.